Ahojte, vítam vás pri ďalšom videjku na tomto kanále MTB, pri ďalšom výjazde, pri ďalšom tipe na MTB výlet v Malých Karpatoch, aktuálne na takom výletnom kolečku z Bukovej smerom na Starý Plášť a na Slepý vrch, na ktorom sa aktuálne nachádzam. Tu je takáto pekná výhliadka, ktorú môžete vidieť, ktorú môžete zažiť, ak pôjdete po mojich stopách. Takže nech sa páči, naberte inšpiráciu, zbalte svoje saky-paky a poďte so mnou na výjazd. Štartujeme na Bukovej, prechádzam po asfaltke smerom z dediny do lesa, prechádzam cez chatu Brezinky, hore takýmto šupáčiskom, cez taký potôčik, cez blato, prechádzam cez lúku, sa opäť stretávam s cykloznačkou s červenou, ktorá ide smerom až na Kamzík. Prechádzam ďalej po tejto starej asfaltke do sedla Veterinina, kde pokračujem ďalej. Kúsok asi 200 metrov za sedlom odbáčam doprava na neznačenú lesnú cestu, ktorá ma dovede po chvíli na dve veľmi pekné vyhliadky nad Plaveckým Mikulášom, ktoré sú blízko seba pod Černou skalou. Tu ich máme, vyhliadka na Plavecký Mikuláš. Ďalej idem po tejto ceste až smerom pod cca kilometra aj pol pod Starý Plášť. Stúpam hore po chodníčku, po neznačenom chodníčku až teda na Starý Plášť. Tu máme vyhliadka Starý Plášť. Vidíme odtiaľto na Výsoku, na Skalnatú, na Orešanské vrchy. Jednoducho taký veľmi pekný výhľad do okolitých Malých Karpatov. No a spúšťam sa odtiaľto dole potom kúsok naspäť po chodníčku a odbáčam doľava smerom po ďalšom neznačenom chodníku, ktorý je tuto vyšlapaný zo Starého Plášťa. No a po zjazde som sa dal dole po takej neznačenej lesnej ceste, takým šupákom, ktorý ma privádza na asfaltovú cestu, po ktorej sa dostávam dole na Majdán, na Olšovský mlyn, smerom na rozcestník Rybáreň, kde odbáčam doľava na asfaltovú cestu, po ktorej prichádzam ďalej na takú čistinku, kde sa asfaltka končí a ide ďalej lesná cesta, takáto lesná cesta. Odbáčam teda z tejto lesnej cesty na modrú turistickú značku, prichádzam na Orišianske sedlo, kde sa odpájam, respektíve idem smerom rovno na Slepý vrch cez veľmi pekné vyhliadky. Je tam taký otvorený kopec bez stromov, je tam krásne vidieť dole do údolia na okolité Karpaty. Šlapem teda hore po takom šupáku smerom na ten Slepý vrch. Vychádzam hore na Slepý vrch. Ja som sa spustil potom z toho Slepého vrchu takým veľmi pekným chodničkom dole smerom po takej hrebeňovke smerom na ďalší kopec Dubník do výšky 514 metrov nad mojom. Je to naozaj veľmi pekná hrebeňovka, je tam síce viacej popadaných stromov, kde treba prenášať bajk, ale oplatí sa tady zajsť si to prejsť po tých hrebeňoch. Sú to vlastne tam tie hrebene oproti mne. A ďalej dole som sa potom spustil na takú lesnú cestu, ktorú som prechádzal ponad prehradu pri Majdáne, na ktorú bol veľmi pekný pohľad. Na túto prehradu dole, spúšťam sa potom dole na Majdán, tam sa dávam doprava, cez dedinku prechádzam po asfaltovej ceste smerom do Lošonca, smerom na odbočku na zelenú turistickú značku, dostávam sa na Jahodník, odbáčam na Jahodníku doľava a idem ďalej smerom po zelenej turistickej značke cez chatovú oblasť Záruby, hore do sedla nad Vlčiarňou. Ďalej od sedla nad Vlčiarňou prechádzam po cykloznačke, po zelenej cykloznačke smerom do sedla Veterlin, kde na tej ceste sa nachádzajú takéto veľmi pekné výhľady, ako môžete vidieť na tomto zábere, smerom na tie Orešanské kopce, ktoré som prechádzal po tom hrebení, po tom chodníčku. No a ďalej potom po tejto zelenej cykloznačke sa teda dostávam do sedla Veterlin. Je to pár kilometrov, kde obchádzam Veterlin, spúšťam sa dole na Bukovú a tu vlastne končí v dedine Bukova moje toto malokarpatské kolečko. No a celý tento výjazd, toto malokarpatské kolečko po cestách, necestách, chodníčkoch a skvelých výhľadoch má cca 50 km a ja by som vás chcel pozvať k sledovaniu celého tohto videjka, takže nech sa páči, poďme na to. Dnešný môj tip na cyklový jazd začínam na Bukovej, no a tu vchádzam pod Hradomostrý kameň do lesíka, do lesa a idem ďalej smerom Brezinky. No, tu máme križovatku, kde sa dá ísť vlastne doľava, tá ďalej dá aj cykloznačka.
červená, ja idem rovno smerom okolo vyhorenej chaty Brezinky. Ďalej potom takým šupakom smerom hore. Rovno sa nedá ísť, tam je brána, ja odbáčam tuto doľava už na lesnú cestu. Takúto rozbitú kamennú na obyčajnom bajku. Veľmi ťažký výjazd. Veľmi ťažký. Toto tu. A preto si brávam aj ten e-bike, aby som bol rýchlejšie po tých trasách, aby som sa rýchlejšie presúval. Kedy si šla značka táďal to hore. To bol taký pekný chodníček. To je taká skrátka pre e-bikerov, keď sa im nechce šlapať x kilometrov okolo po značke, po ceste, tak táďal toto viete vybehnúť veľmi rýchlo hore. Tak ale trošičku sa tu človek zadýcha. Za mnou je teda taký najťažší úsek na ďalších 10 kilometroch možno. V tom lese ide asfaltka. Tu sa už napájam na cykloznačku, na červenú, čo zľava ide vlastne dole z Bukovej. Tam ako som sa z nej odpojil a ide ďalej vlastne až do Bratislavy na Kamzík. Po takéto pekné lesné ceste. Čiastočne peknej, niekde horšej, niekde lepšej. Turistické značky odbáčajú sem doprava, je to tiež taká skrátka na bajku, tady neodporúčam ísť. Lepšie je to obehnúť tadiaľ to po ceste týmto smerom. Dostávam sa teraz na T-čkový rozcestník v sedle pod Veterlínom 471 metrov nad morom. Mohol som ísť doprava po značke, po červenej. Cyklo. Je to taká klasika. Ja idem tuto po neznačenej lesnej ceste, ktorá je veľmi dobre prejazdná a ide úroveň vyššie od tej cykloznačky. Tuto doprava sem. Tadiaľ to doľava by som išiel dole nad Smolenicami na Jahodník. Toto je taká kvalitná lesná cesta, ktorá ma dovede v podstate až hore na ten starý plášť. Dnešný výjazd urobím teda cez zopár vyhliadok, kde také hlavné sú Starý plášť, Slepý vrch a pod Černou skalou. Celú dobu taká kvalitná cesta až vlastne nejaký kilometrík pod Starý plášť. V mojich videách môžete nájsť samostatný výjazd na tento vrchol ako tip na výlet. Dnes si prejdeme cez ten vrchol ďalej na ďalšiu peknú vyhliadku nad Orešanmi a tým je Slepý vrch. Právo sa dá odbočiť na tú cykloznačku, ktorá ide nižšie po ceste. Tu dole doprava ide žltá turistická značka. Tadiaľ tu dole. Ďalej. Tu ide hore smerom na Černú skalu, čo je teda jeden z top výhľadov tu v Malých Karpatoch. Je to taký kopec useknutý. Z druhej strany na Trnavu je len skala. Je to veľmi pekný výhľad. No a blížim sa k výhľadu. Ten už začal tu po celej tejto ceste. No, tu už máme jeden z tých sľubovaných výhľadov, ktoré sú po tejto mojej cyklojazde, po tejto mojej cyklotrase. Tu vlastne som prišiel po tejto ceste od Bukovej, tam oproti tej skaly, to je Kršlenica, dá sa tam ísť po turistickej značke. Za tými skalami sú ešte ďalšie skaly,
tie hlavné, z ktorých je veľmi pekný výhľad na Plavecký Mikuláš. No a potom tuto dole v doline sa nachádzajú vlastne jaskyne, deravá tmavá skala a zelená turistická značka ide taďal po hrebení až dole na Jeleniu horu, odkiaľ je takisto veľmi, veľmi pekný výhľad. Túto jazdu z tejto cesty, aj popis týchto lokalít, čo sú tu vlastne okolo, som dával ako tip na výlet v inom videjku, v jednom myslím, že jesenom, tak si to môžete pozrieť na kanále. Ja idem ďalej po tejto cestičke až teda na ten starý plášť. Z jednej vyhliadky na Plavecký Mikuláš sa presúvam tuto na druhú, odkiaľ je vidieť aj Javorinka. Tuto doľava sa dá odbočiť hore a prejsť na žltú značku smerom až potom dole na opačnú stranu. No a tuto kúsok ďalej je teda vidieť ešte lepšie dole na ten Plavecký Mikuláš tam v dolinke a oproti Javorinka. Javorinka, kadiaľ ide zelená turistická značka dole na Jeleniu horu. Takže nech sa páči, ďalší pekný výhľad hore nad Plaveckým Mikulášom pod Černou skalou. Poďme teda ďalej z tejto výhľadky nad Plaveckým Mikulášom po tejto ceste. Tu dole prichádza ďalšia cesta sprava, ktorou sa dá dostať dole na Monrepos, opäť na tú cykloznačku a ďalej potom po nej cez Monrepos, sem tam stúpanie, sem tam klesanie. Tu je vlastne koniec cesty a hore ide takýto stúpak plný kameňov, vhodný na tlačenie na obyčajnom bajku. Cesta sa cca kilometr pod vrcholom Starý plášť mení na takýto chodníček alebo cestochodníček. Tu doprava dole potom budem odbáčať. Tam ide chodníček ďalej. Potom ja si vystúpam túto kúsok hore. Vpredu už presvita cez stromy obloha na vrcholu Starý plášť. Ďalší chodník je tu doľava. Čiže sa s ním dá zísť dole na opačnú, na trnavskú stranu, na majdanskú stranu. Toto sa dá vyšlapať aj na normálnu bajku. Keby ste sa o to pokúšali, tak je to možné. Na tom je ako veľmi jednoduché. No. Naľavo ohnisko, paličky. No a predo mnou vrchol. Takže tak toto tu vyzerá. Nechám bicykel. No, poďme ďalej. Jem tam oproti lavička. Ukážem vám výhľad. Dá sa po tých skalách takto pekne skákať pre tých odvážnejších. Takže nech sa páči vyhľadka zo Starého plášťu. Oproti vpredu je vidieť vysoká, tam vzadu je Javorina, Čertov kopec za ňou. Skalnatá, neviem, či to dobre ukazujem, nevidím to na tom malom displeji. Tu máme Jelenec, Geldek. No a tu sú tie Horešanské kopce vzadu. A tu sú vlastne tie Horešanské kopce, kam sa chystám na ten slepý vrch. Ten by mal byť tam schovaný za tými listami. Tu sa dá posedieť pekne na lavičke. No a taďal to sa vrácam potom naspäť dole. Jedna cesta ide aj, jeden chodník ide aj taďal to dole.
je už dosť vyšlapaný. Ja som ho išiel vo starších videách, neviem, či som to dával aj do videa. Som ho išiel dávnejšie, je tam taký šupák dole naozaj veľmi strmý. Nič pre slabších cyklistov. Takúto výhľadku môžete teda absolvovať na svojom bicykli. Dá sa tu v pohode výjsť na bajku. Mapku trasy si nájdete v popise videjka, aj ľahšiu variantu, aj ťažšiu. Nech sa páči, je tam link na mapy.cz. Stačí kliknúť do popisu videjka a tam nájdete link, kde sa dá stiahnuť aj kompletne celé GPS tohto výjazdu. A tu je vidieť oproti tie Orešanské kopce, kde je vidieť aj ten slepý vrch tam v tom pohorí, na ktorý sa chystám. Ja idem ďalej, smer Slepý vrch. Poďme ďalej teda zo Starého Plášťa, ďalej po tento chodničku peknom. Tadiaľ to doľava. A za chvíľku opäť doľava. Šmýkajú sa tie listy. Tuto doľava. Na túto neznačenú, na tento neznačený chodníček, po ktorom sa dá veľmi pekne prejsť teda na bajku. Toto je chodníček, ktorý sa dá aj pekne vystúpať z opačnej strany. Taká cerovka tu nad Mikulášom. To je inak dobrá to má. Som zvedavý, čo bude na tom videu vidieť. To má šmiklavé, to je, ty kokso. Niekto tu dnes išiel už predo mnou. Tu prichádza zľava, z vrchu ten šupak, ktorý neodporúčam neskúseným ísť. Tadiaľ tu sa to točí potom pekne takýmto esíčkom. Šup. Dole tadiaľ to. Hop. Dalo sa ísť, myslím, že aj doprava. To ide na cestu, ktorá ide len tam kúsok a toto ide tiež dole na cestu. Tento zjazdík. Tu vpravo ide cesta, ktorá ide na Monrepos. Doľava sa ide na Polámané. Ja idem tadiaľto doprava a zídem tuto dole takou cestou smerom na Majdan. Tadiaľto sa inak dá dostať aj hore na Amonovú lúku a ďalej potom na Ohlisku. Keby ste išli tadiaľto rovno, ďalej po chodničku, tu, tak prídete na Amonovú lúku po takom peknom chodníku. Bývalom peknom chodníku, neviem teraz ako, tak sa tam ťažilo, tak to bude celé rozbité. Ja zídem tadiaľto po tejto ceste dole smerom až na Majdan, kde sa potom posuniem ďalej cestou po ten Slepý vrch. Tuto je to celé rozbité. No, som na ceste, ktorá ide zo spodu z Majdanu. Tadiaľto dole doľava idem na Majdan a doprava by som išiel potom na Ohlisku. Na Ohlisku do sedla Ohliska. Toto je neznačená cesta lesná, ale ako sami vidíte, tak kvalitná lesná asfaltka. Tu zľava ide tiež cesta. Tam keby som na tom zjazde zo Starého Plášťa išiel doľava a potom tam neskôr odbočil na cestu vpravo, mal by som sa tadiaľto vrátiť. No vpredu už vidím takú tabulu, ktorá sa nachádza už na tej ceste, ktorá ide zo Sklenej Huty. Tam budem odbáčať doprava, takže nech sa páči tuto. Napojil som sa teda už na cykloznačku, na modrú cykloznačku dole na
Majdáne na Olšovskom mlyne, ktorá ma dovedie tuto na križovatku, kde sa dám vľavo. Priepasť prehyba tu nado mnou vpravo. A pri tejto priepasti prehyba odbáčam sem vľavo, ďalej po C-čku, CA. A nachádzam sa aktuálne rybáreň 271 metrov nad morom. Toto je dobrá asfaltka, smerom až do Dolán, veľmi kvalitná. Dá sa po nej riadne švíhať. A tuto odbáčam doľava. Sem. Táto cesta ma dovedie až skoro hore pod modrú turistickú značku blízko Orešianského sedla. No a za tým Orešianským sedlom, čo teda križuje v tom mieste žltá značka, modrú, by som sa mal vydať rovno. Nech sa páči, takáto pekná cestička. Je tu kadejakých odbočiek, nepoznám to tu. Doľava, doprava. Idem vlastne prvýkrát po tejto ceste. No a za tými kopcami, čo sú oproti mne, takto vľavo by mali byť vlastne Dolné Orešany. Tam ide aj tá žltá značka. Žltá turistická z Orešianského sedla, ktorú budem križovať. Prístupových ciest hore na tú značku, na tú turistickú je viacej. Prvá odbočka. Idem ďalej po ceste. Myslím, že aj taďalto doľava by sa dalo dostať na tú značku. Pozriem to potom na mape. Ale teda asfalt ide ďalej. Takže následujem asfalt. Blížim sa na nejakú lúku, kde teda končí cesta asfaltová. A idem ďalej hentou cestičkou. Poďme ďalej po tejto lesničke. Odtiaľ tu už vidím za mnou aj kopce, na ktorých som bol predtým. Takže si to pozrieme. Odtiaľ to pekne. A tam sú kopce oproti, z ktorých som prišiel. No a ja už sa nachádzam v časti Malých Karpát. Tuto za kopcom by mali byť už Dolné Orešany. No a tuto predo mnou sa nachádza tam, neviem, či to bude vidieť na videjku, tam je čierna skala, sú tam vidieť skaly. Tým pádom toto vedľa bude Starý Plášť a toto tu by mal byť predo mnou Klokoč. Odtiaľ to je takýto výhľad na tieto vrchy. Ani som ich nepoznal z tejto strany. Som tu prvýkrát v týchto končinách, respektíve na tejto ceste, po ktorej keď pôjdem taďalto hore za nejakých 900 metrov od konca asfaltky, to je tu podo mnou hneď, je tá modrá turistická značka, ktorá je taká hrebeňovka a začína nad Dolanmi a ide smerom až do Orešan. Raz som si ju prešiel, odtiaľto z týchto polien je ešte krajší výhľad smerom na tie kopce. Takže ešte raz, čierna skala sa schováva tam za tými stromami. Tu máme oproti Starý Plášť, tam z vrchu som vlastne robil videjko, robil fotky. A vedľa Starého Plášťa je Klokoč, to by mal byť ten kopec vedľa. A potom to ide Vápená, Vysoká. Nachádzam sa teda aktuálne nad Dolinkou, nad rozcestníkom Rybáreň. To je tu dole v doline. Poďme ďalej. Asfaltka skončila. Idem ďalej po takejto lesňačke, ktorá by mala mať nejakých 900 metrov dĺžku od konca asfaltovej cesty až hore na tú značku, na tú modrú turistickú. Fú, tu je ďalší veľmi pekný výhľad, na ktorom by som sa mal zastaviť. To je nádhera. Toť. To je paráda. Tam oproti je vidieť čierna skala. Vedľa nej by mal byť teda Starý Plášť, toto tu, a za tým kopcom by sa mal skrývať Klokoč. Takže aj z tejto strany, odtiaľto, kde za mnou, za môjim chrbtom je kopec, za ktorým sa nachádzajú Orešany, je takáto veľmi pekná výhliadka na tie Malé Karpaty.
prosím pekne. Takže toto je ďalšia z výhliadok, ktoré môžete po tejto ceste, po tejto cestičke na tomto cyklookruhu vidieť. Fú, slnko vyšlo. Krása, krása. No ja idem ďalej po tejto ceste z nejakých 600 metrov a mal by som byť na modrej turistickej značke, ktorá ide z Dolan do Orešian, potom na križovatke so žltou turistickou v Orešianskom sedle a nakoniec na tom slepom vrchu, ktorý je ďalším bodom na tomto výjazde. Poďme teda ďalej. Sadám na bajk a opúšťam ďalšiu vyhliadku a švíham hore takouto rozbitou lesnou cestou. Trochu stúpaku. Na tej kamere to inak vôbec neukazuje. Respektíve na tej kamere to dosť klame. Tie stúpania sú také, ako keby som išiel po rovinke. Ale verte to tomuto, že to je dobrý kopec predo mnou. Už sa pomaly dostávam hore na tú značku. No a tuto doprava je taká odbočka na vysielač. Tam není žiadna vyhliadka, není tam nič. A oproti mne už by mala prechádzať modrá turistická značka. Každú chvíľu by som sa mal na ňu napojiť. Tu je, ide sprava, pekne táďalto doľava. Doľava a dole to ide do Orešian. Takže pokračujem ďalej po turistickej značke. Je to vlastne cesta, taká hrebeňovka. Toto je veľmi pekná cesta. Už to tu je oveľa viac prejazdené, ako keď som táďalto išiel voľakedy dávno. Trochu plesania a tu už prichádza sprava tá žltá turistická značka a spája sa s modrou v tomto Orešianskom sedle. Prosím pekne vo výške 464 metrov nad morom. No a odtiaľto potom tá žltá vlastne prichádza odtiaľto zo spodu, odtiaľto z Dolných Orešian a modrá ide ďalej tadiaľto. No a na ten slepý vrch je prosím pekne tuto aj tabulka Keľtské hradisko dokonca tam je. A je tu takáto pekná cesta vyjazdená na ten slepý vrch. Tak sa tam poďme sa tam teda pozrieť. Za chvíľku by tu mala byť vyhliadka. Ďalšia z x vyhliadok, ktoré sme už prešli po tejto ceste. Krása. Krása. No a zastavil som sa na ďalšej z x výhľadok, ktoré už mám za sebou na tomto dnešnom type na výjazd, na tomto dnešnom MTB type na výjazd. A to je výhľadka tuto cca kilometr tým smerom od Slepého vrchu. No a tu sú pekne ako na dlani Smolenice dole. Je vidieť odtiaľto aj Smolenický zámok. Nad nimi Havranica, Záruby, Čelo. S tým prstom sa to zle ukazuje. Je to na tej kamere veľmi malé a ďaleko. Tu máme Veterlín, ak to dobre vidím na tej kamere. Veterlín, vedľa toho polena Čierna skala. Tamto by mal byť ten starý plášť. No a vedľa Dolinka, Amonová lúka a vedľa vlastne Klokoč. Takže odtiaľto dole je takýto pekný výhľad. Tu dole je stará továreň na Majdáne a tam je trošku vidieť kúsok prehrady, ktorá sa tu nachádza v tejto dolinke. Vzadu Lošonec a nad ním Lošonský kamenolom. Takže takýto pekný výhľad z tejto výhliadky nad Majdánom, tuto blízko Smoleníc pod Slepým vrchom, ktorý sa nachádza týmto smerom po tejto cestičke. Ja sem vyskočím po tejto cestičke, odtiaľto presne 991 metrov a idem ďalej smerom teda tadiaľto dozadu na ten Slepý vrch. Poďme na to.
Po tejto peknej, naozaj veľmi peknej výhľadke idem ďalej cestou, necestou, smerom na Slepý vrch, ktorý je 990 metrov vzdialený od tejto výhľadky. A malo by byť z neho pekná výhľadka zase na opačnú stranu, na Trnavu. Škoda, že som si nezobral tú palicu, tú 360-ku, tady to doľava. Rovno by som sa dostal naspäť na tú modrú turistickú značku takým oblúkom, takou obklukou. No a po tejto ceste ma prosím pekne naozaj sprevádza kopec krásnych výhľadov do okolia. Tu je ďalšia výhľadka úžasná, musím zastaviť, lebo odtiaľ to je vidieť zase ďalej na tie Karpaty, ktoré sú tam vpredu. Oproti je vidieť teda Vápená. Oproti Vápená, tam je vysoká. Prechádzam po mieste, kde je naozaj veľa pekných výhľadov. Tuto nad tým Majdanom. A odporúčam túto trasu každému. Tu je dobrý šupak hore. Prosím pekne. Tuto to asi rovno, že nabústujem na maximum. Nech to vymakám hore tým kopcom. No a prosím pekne, tu už je vrchol Slepého vrchu. No, Slepý vrch, najstaršie keľtské hradisko. Dolné Orašany. Ty vole, to je pekný výhľad. No vítajte teda na Slepom vrchu, na bývalom najstaršom keľtskom hradisku v Malých Karpatoch, tuto nad Orešanmi vo výške 544 metrov nad morom. Je tu pekný výhľad na tejto lúke, odtiaľto sa spúšťajú paraglidisti, aspoň teda tak je to na mapke nakreslené. Je tam taký padák, no a tu dole máme Dolné Orešany, tým smerom sú Horné Orešany, tam vzadu je Trnava a okolitý kraj. Tu ešte vidieť dokonca vpredu aj kopce nad Nitrou. A tu je taký chodníček dole, po ktorom sa vydávam smerom naspäť dole na ďalšiu cestu a dole do Horných Orešian a naspäť na Bukovu. No a vítajte teda na Slepom vrchu nad Dolnými Orešanmi, na najstaršom keľtskom hradisku na Slovensku. Tu sa tak píše. Vo výške 544 metrov nad morom, odkiaľ je takýto pekný výhľad dole smerom do doliny na Dolné Orešany, Trnavu a potom smerom hentam dokonca na Jaslovské Bohunice, čo sú tam vzadu vidieť, Jaslovské Bohunice. Je tu takáto pekná plocha, takáto vykosená plocha, na mapke to je označené ako miesto, kde štartujú paraglidisti, takže odtiaľto sa rozbiehajú a púšťajú sa na svoju puť vzduchom. Odtiaľto, presne z tohto Slepého vrchu nad Orešanmi. A ja vás teda pozývam ďalej na tejto trase po tomto chodničku na zjazd dole do Horných Orešian smerom na Bukovu. Robím si takéto kolečko, taký tip na výjazd, na cyklistiku v Malých Karpatoch. Buď teda návratová trasa tadiaľto, taká tá jednoduchšia, alebo taká, ako ja mám vlastne rád na týchto lesných výjazdoch. A to je trasa tadiaľto po takom lesnom chodníčku. Sú popadané stromy, to obídem. Krásny chodníček. Tu je tých stromov veľa popadaných. Idem teda ďalej po takomto lesnom chodníčku.
smerom na kopec Dubník a potom ďalej dole do Orešan. Ty kokos, ak vyletel ten kameň. Kokos, toto je pecka. Zatiaľ nič obťažné, to není. Ešte teda na to prenášanie cez tie popadané stromy. Je to taká hrebeňová trasa. Ideálna na horský bicykel, celo odpržený, alebo priamo na e-bike. Kopčený mal byť už predo mnou. To je takýto pekný zjazd. Kokso. Úžasný chodníček. To je pasta pre oči toto. Takýto chodníček. Toto predo mnou je ten Dubník. 514 metrov nad morom. A potom by som mal ísť len dole na tú cestu ďalšiu. Ďalšie stromy. Kokos. Tu už je menej a menej vyšlapaný ten chodník. Na slepý vrch som videl, že išli stopy od bicykla, ale tadiaľ to asi veľa ľudí najazdí. Asi je kvôli tým popadaným stromom tu. Takto pekné chodníčky sú tu. Prosím pekne. Toto už som sa spustil z toho Dubníka a idem sa pripojiť na ďalšiu trasu, na ďalšiu cestu, ktorou sa dostanem potom na Orešany. Tadiaľto sa to dá aj dobre rozpeckovať. Mal by me to dovieť na ďalšiu peknú vyhliadku. Kokso, tu je ďalší strom. Kadiaľ to obídem? Skúsim to podliesť. Kokos. Čože? Tadiaľto? Poďme na to. Aká to kokso! Ty vole, tak toto je iná podlezačka. Ty vole. Tu už som vlastne na ceste. Mal by som sa tu odpojiť doľava na ďalšiu lesnú cestu pod vrchom Dubník, ktorá ma dovedie do tých Orešan horných. Tu je vyhliadka pekná na Lošonec. No a potom peknom zjazdíku, po tom chodníčku zo Slepého vrchu na Dubník, po takej tej hrebeňovke, schádzam dole na cestu priamo nad priehradu, ktorá je tuto pri Majdáne, tu je podo mnou. Vzadu sú vidieť Smolenice, Smolenický zámok. Veľmi pekná vyhliadka odtiaľto. Smerom dole na priehradu a idem ďalej po tejto ceste potom dole do tých horných Orešian. Idem po tej lesnej ceste po pravej strane, mám tu prehradu na Majdáne. Bol na ňu pekný výhľad z takého toho jedného miesta.
No a tu je ďalšia vyhliadka smerom na Majdán. A toto je tu už taká trošku viacej rozbitá cesta. Tá modrá turistická značka, ktorá išla vlastne po tom hrebení, prichádza tade dole do Orešan, a respektíve tade dole na ten Majdánov, na ten Majdán, túto dole. Prvé chatky. No, tu prichádza modrá turistická značka a ide ďalej smerom dole. Vošiel som už teda do dedinky Majdán. Na Majdáne som odbočil doprava na hlavnú cestu, alebo na takúto asfaltku teda. Ďalej do Lošonca. Oproti mne vidím kopce. Tuto hore, po hrebeňoch, ktorých som vlastne išiel. Ja teraz prejdem okolo tej prehrady smerom do Lošonca a potom naspäť na Bukovu. Tu máme Lošonec. Napojil som sa už teda na tú zelenú turistickú, ktorá ma po takéto ceste dovedie až na Jahodník, pod jaskyňou Driny, nad Smolenicami. To som v najvyššom bode zelenej značky a už len klesám po tejto ceste dole. A ďalej to doprava, tu doľava, to sú len cestičky, myslím, chatkám. Jahodník, prosím pekne, chatová oblasť Jahodník, kde tu hore sa vlastne ide ďalej potom do jaskyne Driny. Ja idem tak ďalej doľava, 284 metrov nad morem. Môžem ísť rovno, alebo respektíve doľava po tej ceste a došiel by som po tej peknej asfaltke smerom hore do Sedla Veterlín. Ja idem tadiaľto doprava cez chatovú oblasť Záruby. Je to kúsok asfaltu, no a potom je to lesná cesta, lesný chodníček smerom až na zelenú cykloznačku. Tu je chatová oblasť Záruby. Na tom e-bajku je ten výjazd. Je relatívne do pohody tu. Za chvíľku som hore. Toto tu je jaké blato. Jaké blatičko. Poďme ďalej. Ďalší stupak. No a tu sa dostáva na rozcestník viacerých ciest. A tuto dole vlastne ide cesta do Smolenic. Teraz bola vidieť chvíľku na videu. A rovno hore pôjdem smerom do Sedla Veterlín. Dá sa tadiaľto ísť aj na Smolenický zámok popod Čertov žlab. No tu sú aké pekné cesty. Som tu dávno nebol. Ty brďo. Ty brďo. To je to dobre vylepšené. No a táto lokalita sa volá Rozcestník nad Vlčiarňou, 428 metrov nad morom. Prišiel som odtiaľ. Tadiaľto sa dá ísť po peknom chodničku na Smolenický zámok. Rovno popod Čertov žlab. Je tam naozaj veľmi pekný chodníček. No ja sa poberám tadiaľto hore. Ešte tu je jedna cesta, tuto dole, toho sa dá dostať na tú asfaltku, ktorou sa dostanete do Sedla Veterlín. Ja sa poberám ďalej tadiaľto po tejto zelenej cykloznačke, ktorá ma dovede do Sedla Veterlín. Vidím, že je pekne vynovená, ale asi len tento kúsok. Ďalej to je obyčajná lesná cesta takéhoto typu. No poďme na to. Premakám to tu. Nech som za pol hodinku doma. Na tej
ceste sa nachádzajú takéto veľmi pekné výhľady, ako môžete vidieť na tomto zábere smerom na tie Orešanské kopce, ktoré som prechádzal po tom hrebení, po tom chodníčku. Od toho rozcestníku nad Vlčiarňou idú dve cesty smerom do sedla Veterlín. Jedna má taký viacej stúpajúci charakter, to je táto. A jedna ide potom tuto nižšie vľavo dole. Tá ide tak skoro po rovinke a vychádza asi v polovici tej asfaltovej cesty, ktorá ide dole z Jahodníka hore k tomu sedlu Veterlín. Ja mám radšej výjazd po tejto ceste. Je to také mierne stúpanie a dostanem sa po nej vlastne až hore, úplne do toho sedla, do toho najvyššieho bodu, odkiaľ sa potom už spúšťam na Bukovu iba dole. Preto by som vám rád odporučil skôr túto cestu ako tú spodnú. Ono po tejto je aj značená tá cyklotrasa, tá dolná je neznačená. V tomto bode sa tá cesta možno nachádza o nejakých 200-300 metrov nižšie vľavo. No, tu máme. Toto je vlastne križovatka s tou asfaltkou, ktorá ide zľava z Jahodníka pod Veterlínom. A tuto kúsok ďalej je rozcestník sedlo Veterlín, od ktorého sa púšťam už len rovno dole na Bukovu. Tu je sedlo Veterlín a frčím ďalej dole na Bukovu. Spustím sa teraz ešte dole tým zjazdom, aj keď je tam blato, to prejdem pomaly. Ale chcem si zísť ten hrebienok tam nad tým chodníčkom, takže sa spúšťam doľava. Táďal to na turistické značky. Cez takúto peknú lúku, ktorou som vlastne stúpal, smerom hore. No a ak vám môžem odporučiť, tak používajte ten mikrofón DJI Mic 2 spojený cez ten Wi-Fi, cez to Wi-Fi pripojenie, cez to bezdrôtové pripojenie iba s kamerou od firmy DJI. A teda napríklad s tou DJI Osmo Action 5, ako mám aj ja. Tu je blatičko, pretože spojenie napriamo bezdrôtové s inými typmi kamier, ako napríklad s GoPročkou, ktorú tiež vlastním, s 12 konkrétne, nestojí za to, není to dobrá kvalita, je to vlastne o ničom. Tam sú samé pukoty, no toto som si nevybral dobrú cestu. Musím to preniesť. Takto, cez tie polena. Kokos. Ty vole. No, chcel som si užiť tento chodníček, ale nevydalo. Takže takto, aspoň dole kúsok. Tam sú teda na tej GoPročke, pri spojení s tou GoPročkou priamo cez to Wi-Fi pripojenie sú počuť rôzne pukoty a ani to odfiltrovanie toho vetra není dobré. Je to jednoducho menej kvalitné, môžete si to vypočuť na mojom videu, kedy som išiel na Veľký Petrklín. Na tomto videjku som používal spojenie mikrofónu DJI priamo s kamerou GoPro 12 cez Wi-Fi pripojenie a na tom videu môžete jednoducho pozorovať, že to není to spojenie. No a už som dole nad vodnou nádržou Bukova, tu mám tu po ľavej strane, po mojej ľavej ruke a po takéto asfaltke už potom prejdem priamo do dediny. Opäť okolo rozcestníku Brezinky, po ceste a smerom dole na Bukovu. No a sme na konci môjho videjka, na konci tohto typu na MTB výjazd v Malých Karpatoch, na takom kolečku
v okolí Bukovej, Plaveckého Petra a Orešian. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie tohto videjka, za zdieľanie, za odoberanie, za prípadné komentáre, čo je veľmi dôležité na to, aby sa kanál posúval ďalej. Majte sa pekne, dávajte si na seba pozor, užívajte si život. Vidíme sa zase na budúce. Čaute.